Dobrý deň. Som opička Huhu. A idem vám predstaviť nových pečupákov. Takže vítame ich všetci potleskom. Áno. A prvý k nám prichádza áno, ahoj. Ahojte, ja som Martina, no vlastne všetci ma prezývajú Maťa. Otoč sa prosím do kamery. Som. Toto je kamera. No, ale to je jedno. Proste som tigrovaná mačka, mám 17 rokov niekedy, keď hrám tak vo filmoch, a niekedy hrám namyslenú, a niekedy normálnu. A zvláštne znamenie, čím sa zaoberáš? Ničím. Nič ťa Kam si mi ušla? Nič ťa nezaujíma? Spáhanie po stromoch, však som mačka, som lenivá. Jasné. Takže môžeme niekedy to vyskúšať spolu. Ja som. Áno. Ďakujem. Takže to bola Maťa. Privítame ďalšieho nového prišielca. Čauko, cirkus, afrocirkus. Bude tak ako cirkus, ja tam pôjdem očiky a ty tam pôjdeš. Oj. Spomal. Áno, som ovečka, nie som ovečka. Ale ovečka predsa nerobí IA. Ja viem, ja neviem, čo robí ovečka. Au. Tak prečo robíš IA? To ja neviem. Si ovečka, voláš sa? Šišibel. No vlastne volám sa Belinda, ale všetci ma priznajú Šišibel. Aha. A koľko máš rokov? Nemusíš hovoriť, počkaj. Ale spýtaj sa jej to. A koľko máš rokov? Počkaj, zavolá mamine. Mami, koľko mám rokov? Áno. Po 4 hodinách. Dobre. Ahoj, čauko, bus, čus, autobus, po hodine. Au. 17. To trvalo. Ale čo, už aj takí musia byť. A prišla si z akej školy? Neviem. Ja cestujem takto. A po mape, že tuto. Prosím pekne. Tak to bola naša Šišibel. Choď sa niekde usadiť. Niekde. Nakoniec. A vítame ďalšiu pečubáčku. Penová torta prišla. A s jahodami, lebo maliny sú to, ovodniam. Malinový krém. Nie, to je pena, keby niečo. Som Medy. Medy, ty si úžasná. A prečo? Prepáč. Pardon. Máš veľké uši. Ďakujem. Prečo si prišla k torte? Lebo dneska, ja tu máš karaván, aha. Nie, to nie je karaván. Proste u nových pečupákov sa predstavuje aj torta, všetko, čo k tomu mali. Takže počkaj ešte. Sekunda. Vonia. Sekunda. Ešte ku mne Lelo poselili toto. Takéto volačo. To je nádhera. Tak to som ja. Aha. Máš rodný list však. Niečo také, ešte niečo. Počkajte. Čo sa ešte deje? Takéto niečo, také varovanie, čo pozná každý, upozornenie, blablabla. To zmizlo. Tu som, nebojte sa. A ešte, počkajte, sekundička. Jasné, my máme času. Ešte chvíľočku, počkajte. Sekunda, čakajte, dobre.
Dobre, už to mám. Počkajte. Tak. A takéto. Au, prepáč. Takéto niečo. Je takéto volačo. Toto lopesolíny malá. Toto lopesolíny má. Kde to je? Toto tu. Tohto záčika. Aj toto mala, len to stratila. Toto tiež mohla mať. Toto nemala. A toto tiež mohla mať. Toto má. Toto chce. Ty si nejaká ukecaná. A ešte z druhej strany. Toto chce. Veď to nám Toto zaberie chce. celé vysielanie. Toto chce. Toto chce. A hlavne chce zvíl. Tuto. Kde je? Tuto. A tuto. A to je všetko. Takže toto som k sebe mala. Kde som? Počkajte. Toto som k sebe mala. Môže ísť ďalšia? Alebo A ďalšia. tú tortu nenačneme? Nie, to je iba oblek. Čo to je? Oblek. Oblek? Áno, oblek. Je to... To voňalo ako penová torta. Nie, tak voníš ty. Dobre, už predstavuj ďalšieho. Ja predsa voňam banánmi. Ty si nejaká pomílená. A náš posledný pečopák nový je? Ahojte. Predstav sa nám. Ahoj. Ahoj. Ahojte, ja som Saša. No, čo ty tu rozprávaš, be? Čo ty tu rozprávaš? Presne volám sa Saša, mám 17 rokov a to je všetko. Som pes, vypadám takto. No to vidím, že si pes. Ale prečo máš jedno uško? Modré, druhé biele. Chvostík máš zakrpatený. Asi ti ho niekto odrizol však. Nie, som To taká... sa stáva, nerob si z toho nič. Som taká rasa. A ucho nemám modré, ale ho mám zelené a celá som zelená. Vlastne oči mám zelené, ani fakt mám zelené. A to mám, že mám zakrpatený chvost, to je iba rasa. Prepáč, lebo ja stále vidím zelené a žlté banány, potom sa mi to mieša a nakoniec sú znité. No. Dobre. Takže si Saša. Áno, som Saša. Aha, dobre. No, takže sme vám predstavili nových pečupákov. Uvidíme, čo na ne povie Linda. Viete, kto je Linda? Ja som Linda. Nemusíme ťa predstavovať, každý ťa pozná. Každý si z teba robí srandu. Ale ty si myslíš, že si najkrajšia, najmudrejšia. Mohla bych si to zhrnúť, pretože toto video nemá byť dlhé. Aha. Ako povieš, dobre. Takže spoznali sme nových pečupákov, vítame ich medzi nami a teraz sa pustíme do torty. Ahojte. Čaute. Ahoj.